Špic nemáš, mám. No dobré, ale opravili aj na Indonézii. A išli ďalej. Presne. Pozri nás. Koľkávka to je? Za môj, pri mojom aute. Tak tá je hore, tá tam. To čo je toto? Vidíš tu? Som dopadol, čo? Nie, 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 na latovanie, a na latovanie je... To viem, keď to takto robilo, tak je... A preto sa pýtam, či si spokojný. Ja som ako pekne, no. Nie je to také jednoduché. No čo som to ja tu dal vlasa. To môžeš aj doma. A chodbe. Vieš, aj divi, aký viac. Máš ešte. Mám niekto 11? Pripravený? Start. Ike. Nastav si paralax, lebo neviem, či máš. Nevidíš rozmazanie? Nie. Nie? Levice šport. Ja by som bol prekvapený. A nemá chcem bol levice. Mám aj to. No len hem to napäť. Ale. Teplý. Teraz 2 a 4, 3. Všetko porobeno. Všetko zrobeno, nie? Porobeno. Keď sa bude dať. Čo si počul? Marcel si bral auto. Keď ešte my, Raja a Fero a Lubor... Tak ešte ostane jedna dvojka, jedna jedna. A to sú len dve izby. Tri. Lebo to bola taká fajka, vieš, takže... A bola... A potom už len chodili a bezdy. A včera, keď som hodil tu... Dám tam, ja hlavičom je mimo. Z prievodcu, aj so servisom, so všetkým, z lode. By som asi dal niečo stráti. Žiadne posuny od stromu, žiadne proste od kolika sa musí streľať a je tam...
teraz ma... Čo? Že suchý buk je celkom sranda. Ešte tu máme jednu kategóriu. Tam sa nejako dá dostať? Martin ti pošle. Martin ti pošle.